Tak slovenská reprezentácia do 18 rokov už je v tej záverečnej časti prípravy vo Fínsku. Manažera reprezentácie sa pýtam, aká bola cesta z Bratislavy sem na sever Európy? Včera sme mali večer zraz, o 19. na 7 si chlapci troška oddychli. Ráno 7.30 sme nastúpili do autobusu, cesta prebehla veľce dobre na letisko. Sme sa načekovali, mali sme urobené už boarding passy, to znamená, že sme predišli niektorým tým obstrukciám, ktorí bývajú na letisku a následne sme odleteli do Helsing. Šampionát je vo Švédsku, ale 18 je momentálne vo Fínsku. Môžete vysvetliť, prečo, dokedy tu bude a vlastne aký je ten program počas tohto výcvikového táboru vo Vierumäki? Tak Fínska federácia nám poskytla na 4 dní toto výborné tréningové stredisko vo Vierumäki, kde sa môžeme pripravovať. Odohráme tu dva kvalitné zápasy proti domácim Fínom a následne proti Švajčiarom a potom 15. sa premiestime do dejisko majstrovstva sveta. Je to olympijský komplex, ktorý bol financovaný zo zdrojov Fínskeho olympijského výboru, čiže aké sú tu podmienky nielen na tú prípravu na lade, ale aj mimo ľadu, ubytovanie a podobne? No je to fakt povedané komplex, je tu všetko. Dá sa tu pripravovať na suchu, dá sa tu pripravovať na lade, sú tu kanadské rozmery ihriska, európske rozmery ihriska. To znamená, že tí chlapci majú fakt komplexnú prípravu na to, aby sa mohli fakt seriózne pripraviť na ten záverečný turnaj. Minulý rok si hovorili, že pre manažera bola najstresujúcejšia tá cesta. Bolo to tento rok o ničom aj nestresujúce tým, že väčšia časť výstroja nešla letecky s hráčmi? No ten rok sme to troška zmenili. Poslali sme výstroj s dodávkou. To znamená, že chlapci, keď doleteli sem do Vierumäky, tak už tú výstroj mali v podstate pripravenú na svojich miestach a mohli sa len pripraviť na tréning a ísť teraz otrénovať.